Také som dievča brala, keď mi dávali. Také som dievča brala, keď mi dávali. Tak toto ti nevyšlo teraz. Dá sa tomu, ja neviem. Počkaj. Pravda je to.
Príjmite od neho srdečný pozdrav. Nemohol sa z pastoračných dôvodov zúčastniť tejto slávnosti priamo on. Preto sa vám v jeho mene prihováram ja. Medzi nami vítam tejto ekumenickej pobožnosti duchovných otcov, farárov Mariana Bochničkov a duchovného otca Jána Zahorca, predstaviteľov mesta Liptovský Mikuláš, zbor v Dolnej Zeme s názvom Pivnica. Všetkých vás, drahí bratia a sestry, milí hostia. Stretávame sa v dnešný deň, aby sme spoločne prosili o požehnanie pre nám blízky výrobok, pre nám blízky pokrok slovenské biele zlato, brinzu. Všetkých vás ešte raz srdečne vítam. Čítame z knihy Ezechiel, lebo toto hovorí Pán Jahve. Hľa ja sám budem hľadať svoje ovce a navštívim. Ako si pastier navštíví stádo, keď je uprostred svojich roztratených oviec, tak navštívim svoje ovce a vyslobodím ich z každého miesta, na ktoré boli zátané v oblačný a hnistý deň. Vyvediem ich spomedzi národov, pozbieram ich z krajín, privediem ich na vlastnú pôdu a budem ich pásť po vrchoch Izraela, pri potôčkoch a všetkých bylinách krajiny. Po najplnejších pastvách ich budem pásť. Na vrchoch izraelského pohoria budú ich nivy. Tam budú košiariť na výbornom trávniku. Budú sa pásť na zaživných paši po vrchoch Izraela. Sám budem pásť svoje ovce a sám ich dám do košiara, hovorí Pán. Stratené vyhľadám, odohnané zavrátim, poranené obviažem. Nemocné posilní, vykrmené a nemocné otránim a budem ich pásť svedomí. Počuli sme Božie slovo. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. I keby som listom dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Na môj prúd a tvoja palica, ty sú mi utekou. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Prestieráš místo, preto Vypočujeme si čítanie z písma svätého Evangelium podľa Jána z 10. kapitoly verše 11. až 18. takto. Ježiš povedal: Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Nájomník a ten, čo nie je pastierom a ovce nie sú jeho, opúšťa ovce a uteká, keď vidí prichádzať vlka a vlk ich trhá a rozháňa. Vedie nádeník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa, ako mňa pozná Otec a ja poznám Otca. Aj svoj život položím za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré ho a mám moc zasa si ho vzdať. Taký príkaz som dostal od môjho Otca. Počuli sme slovo Pánovo. Amen. Modlíme sa, Pane Ježišu Kriste, obetovaný za spásu sveta. Naplň nás radosťou z toho stretnutia a daj nám poznať, že si uprostred nás, keď sme zhromaždení v Tvojom mene. Ďakujeme Ti za celé toto spoločenstvo i za brinzu, ktorá je našim pokrmom. Posilňuj v nás vzájomnú lásku a daj
s tebou zasadli k večnej nebeskej hostine v radosti u nebeského Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky. Láskavý a dobrotivý Oče, zhromaždil si toľko nádherných ľudí, aby ti v dnešný pre nás svätý deň poďakovali za pracovité ruky, za krásu krajiny, ktorú máme, za medziľudské vzťahy, ktoré vytvára, za rodinu priateľov a tvoje vykúpené deti. Ďakujeme ti za pokrm, ktorým si nás požehnal. Pokrm chudobný, ale pre nás je málo z neba. Láskavý Pane, požehnaj všetkým pracovité ruky, keď idú orať, siať a zvážať. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Drahí bratia a sestry, stretávame sa po výnimočný deň a naše vnútro je právo naplnené veľkou radosťou. Radosťou z toho, že môžeme dnes vytvoriť takéto spoločenstvo, keď prvýkrát chceme požehnať výrobok priamo z toho, priamo z nášho srdca. Výrobok označený ako slovenské biele zlato. Dnes budeme zvolávať na tento výrobok aj Božie požehnanie. A jedno z ľudových potrkateľ hovorí, bez Božieho požehnania márne sú naše pomáhanie. Je to pravda, ktorá je overená generáciami našich predkov. Človek robí, čo vie a považuje za najlepšie. Ale všetko toto dáva nebeský Otec ako dar. Toto je to, o čo chceme prosiť pri tejto pobožnosti, pretože Boh je ten, kto sa o tento svet stará najlepšie a nikdy to nedokázal lepšie. Keby nebolo Boha, nebolo by ničoho. Preto ho ako prvého prosíme a zároveň mu ďakujeme za všetko, čo nás v tomto svete obklopuje. Boh je veľký a štedrý darca. Je darcom všetkého, zeme i všetkého, čo je na nej. Je darcom života, milosti i požehnania. Boh dáva rád svoje dary ľuďom, nie preto, aby od nás čo si získal späť, lebo my nemáme nič od seba. Ničo by mohol niečo pridať na Božej velebe alebo jeho svetosti. Boh dáva svoje dary ľuďom z lásky tak, ako my dávame dary tým, ktorých máme radi. Dávame ich z lásky a z láskou a tešíme sa z toho, že obdarovanému prinášajú radosť. Tak sa radosť obdarovaného stáva radosťou darča. To isté, ale v zvrchovanej miere môžeme povedať aj o Bohu našom najväčšom. Čnosť vďačnosti však máme prejavovať aj voči sebe navzájom. Vďačnosť je Bohu ako človeku treba prejaviť nám, aby bolo v tomto svete kto je byť vďačný, dokáže aj milovať a láska je najväčším prikázaním. Je Ježišovým testamentom, byť vďačný teda prejavom lásky. Aj táto dnešná slávnosť je vonkajším prejavom ukázal toho, že patríme k ľuďom, ktorí ešte vedia ďakovať. Ľuďom, ktorí vedia byť vďační nielen za veľké a vzácne dary, ale za všetky aj tie na tomto svete. Na týmto všetkým vidie na všetko svoju mocou viery, spravodlivé a požehnáva. Dobrý štedrý Boh. Požehnanie princa je osobitným úkonom a spočíva v schopnosti spájať ľudí pri jednom stole.
spočíva v tom, že dokáže ľuďom priniesť radosť jedla a zároveň v tom, že môže podporiť zdraví tých, ktorí tento pokrm budú prijímať. Je to symbol našej kultúry a dedictva, ktorý si zaslúži byť oslavovaný a chránený. Brinza je skutočne viac než len sieť. Je to kúsok Slovenska na Tati. Dnes teda, keď budeme zvolávať požehnanie na tento výrok, budeme zároveň ďakovať nemeckému kúsovi so srdcom plným lásky a vďaky. Oslávime takto Božiu lásku a starostlivosť o nás. I toto požehnanie je prejavom Božieho záujmu o nás pre ľudí. Ničím sme si v podstate Boží záujem a pozornosť nezaslúžili. Je to jeho dar, ako aj všetko na tomto svete. Milý brat farár Michal, milý brat farár Janko, milý pán zástupca primátora, milí páni zástupcovia primátora mesta Liptovský, milí naši priatelia, milí gazdovia, vy všetci, ktorí ste dnešný nádherný deň prišli na toto miesto. Pred niekoľkými mesiacmi som prvýkrát v živote navštívil Dolnú Zem. Ako sme prešli hranice, pred nami sa rozliahla nádherná krajina, plná úrodnej pôdy. A stretol som tam úžasných pracovitých ľudí, ktorí nie z pôdy žijú, ale ktorí z pôdou žijú. Dnes naši priatelia prišli medzi nás. A viete, nič krajšie a hrdšie, čím sa im nemohol ukázať, ako naša ľúka.
ako naše stáda, ako našu prírodu, ako naše tradície, ako nášho Boha, ktorého máme všetci spoločne v srdci. Dnes sme priniesli pred oltár jeden z najväčších darov. To nie je dar, ktorý príde len tak. To je dar, ktorý potrebuje mať čistú prírodu, obrobené lúky, fantastických pastierov a potom úžasných, múdrych ľudí, ktorí z toho daru vyrobia princov. Týmto všetkým nás žehná Boh. Týmto všetkým žehná našu krajinu. A preto prosme láskavého Otca, aby sme si tieto dary vedeli vážiť. Dnes sa veľa hovorí o cene potravy, že je vysoká. Áno, potraviny musia byť vysoké. Pretože toľko umu a toľko žehnania Boha, ktoré v chlebe, brinzi, syre, mese a mlieku je, to je drahé. Ale možno sa opýtajme niečo iné. Opýtajme sa, či si toto všetko dokážeme vážiť. A naplňať sa láskavým Božím posolstvom. Divničanov, ktorí nám zaspievajú piesne.
Nech nikto z nás nezabúda, čia je táto zem. Ako nás má rád a žehná Stvoriteľ, že tu môžeme byť. Prejsť sa po lúkach a vidieť pracovitých ľudí, čo majú v srdci lásku a nesú pochode. Príjmite požehnanie. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Dio